Inak, ale podľa mňa víno a vesmír to nejde dohromady. To už raz bola, sa stala taká vec, že pri polícii dva vyšetrovateľia išli vyšetrovať, že niekto kradol v lese v noci nejaké drevo, tak prišli tam, postavili si stan v noci, aby boli pripravení, tak ležia. To tak zobudili v noci a ten starší skúsenejšie hovorí tomu mladšiemu, že Jožo, čo vidíš? A Jožo tak pozrie, hovorí, milióny a milióny hviezd. A on hovorí, a čo z toho usudzuješ? No, že tam musí byť aj milióny a milióny galaxií a milióny planét, ktoré možno sú tak ďaleko od Slnka ako my. A to znamená, že by tam možno mohol byť aj inteligentný život. A prečo? Ty čo usudzuješ? On hovorí, niekto nám udrbal stan. Takže...